Počkaj sa mi. Ježiš, ty si krásna. Počkaj. Aby si s tým oko nevypichla. Tu si sedni a ukáž sa, aká ty krásna princezna. Ukáž. No. Je to taká princezna zemlejna. Ale budíš. Dala by si si? Áno. Ty budeš mať svoje mesko za chvíľu. Povedz dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, priatelia. Opäť pokračujeme v tradícii zo včera, keď som začínal aj uzatváral vlog. Dneska ho zase začínam ja. S týmito fešantami vonku. No Dubi je práve doma, pretože sa tam práve deje obhliadka nášho bytu. Nejaký pán sa prišiel pozrieť, čo tu dneska obeháva celé mesto s nejakou pani realiťačkou a my sme zostali ako poslední, takže došli teraz k nám a ja som zatiaľ vybehol teda s babami von, nech tam Sofia nešteká, nestresuje a nerobí zbytočnú paniku. Chcel som vám povedať, že sme mali obhliadku, to mala Marek asi hovoril, keď bol s babami vonku, bol tu pán so synom, boli pozerať byt. Ja som vlastne skoro musela vstávať, aby som to tu dala trochu do pucu, pretože predsa len ten prvý dojem je dôležitý. Takže som potrebovala zmyť podlahu, trošku utrieť prach a tieto veci. No a tiež dobre, že som skontrolovala balkón, pretože tam boli také tie holubačince na zábradlí. Tak to som posťahovala. No a pozreli si to, boli celkom akože takí, že ako, ten syn bol celkom taký spokojný, si myslím, ale pán otec bol už taký menej spokojný. Ale pani realitná maklérka mi povedala, že sa jej ten byt veľmi páči, pretože my máme strašne veľkú kúpeľku. To nie je úplne bežné, ono to bolo najprv tak spravené, že záchod a kúpeľka boli zvlášť a tam bola taká malá chodbička. A o tú chodbičku je to teraz väčšie, keď to, sa to prebúralo. Takže my máme dosť neštandardnú veľkú kúpeľku na takýto byt a je aj super, že obidve izby sú nepriechodné. No a že aj táto izba, v ktorej teraz som, je strašne veľká. Takže hovorila, že podľa nej sa to určite predá. A keď to nezoberú títo, tak niekto iný. Len nás teraz tlačí čas. Lebo my sme teraz nejak zaviazaní. A keby sme sa niekde inde zase zaviazali, tak už neviem, či by sme zvládli dve hypotéky na ten čas, kým by sa to predalo. A nechceme si zobrať takú ťarchu na seba. My sme trochu rátali s tým, že sa tam bude dať spraviť taká vec. Niekto nám to hovoril, že ako keby tie poplatky za túto hypotéku sa v tej banke tak nejak zapíšu, že to už ako nebude a bude sa to rátať bez tej hypotéky, ale u toho finančného poradcu to bolo také, že nebola som si istá, či to pôjde. A nebojím sa toho, že by sme to tu nepredali, len toho, že neviem, či to tam narobí šarapatu v tých výpočtoch, keď tam bude aj jedna, aj druhá hypotéka. A neradi by sme si zobrali toto na krk, že tam vznikne zase nejaký problém a že by nám vlastne kvôli tejto hypotéke neschválili tú druhú. Čo on povedal, že by sa nemalo stať, ale tak viete, ako to je v bankách. Čiže nakoniec chceme rýchlo toto predať a pevne veríme, že zatiaľ ten dom počká. Ale či počká, to fakt nevieme. Ale dneska za tým nebudeme trápiť, lebo dneska je taký deň, že ideme poriešiť čiliaké také veci, na ktoré sme teraz nemali čas, aj kvôli tomuto vybavovaniu, bývania a tak. A hlavne sme zabudli, že babi mali narodky, takže dneska by sme mohli urobiť takú menšiu oslavu pre nich. No čau, Dubi. Ahoj. Teraz sme vo vlogu. Teraz sme vo vlogu. Ježiš, pardon, lebo teraz sme po dlhej dobe točili video na môj kanál, také spoločné, kde sme aj s Marekom. A úplne som z toho mala teraz chaos, že či točíme teraz ešte do toho videa, alebo už do vlogu.
No pretože ešte sme neskončili, lebo nás čaká taký posledný, ako sa to test. Povie, test, trik, ktorým ideme niečo zistiť teda a budeme to natáčať tu v kuchyni. Tak dúfam, že sa na to video tešíte, lebo to bude... Nevedia aké. Nevedia. Môžeš to povedať? Áno, tak sme točili video, kde zisťujeme, aké pohlavie bude naše toto bábetko, tuto. Tak ak ste zvedaví, že na čo sme prišli, tak vyčkajte chvíľku, musí sa to najprv postrihať. No, nevieme, kedy to vyjde, von nebudeme dávať žiadne termíny pre istotu, ale... Určite to dáme včas vedieť, tak sa potom pozrite, že na čo sme prišli. Ty sa teraz nepozeraj. Tu už máme prichystanú výzdobku a tu sú čísielka na tortu, pretože Sovka má už 8 let, aj keď na to teda vôbec nevyzerá, veru. A Loluška nemá síce 3 roky, ale sú to 3 roky teraz, čo je už u nás. Takže ako keby mala 3 roky. Presný vek nevieme. A musím použiť túto sviečku, lebo inú už nemáme, ale to nevadí, nie? Či vadí to? Nevadí, nevadí. Ja som ťa videla, že si niekam išiel. Po čo si išiel? No tak musel som, neodol. A tam sú len trubičky. Teraz sme sa dohodli, že sa ti roztopia. Tak sa roztopia, tak sa roztopia. Na núk je potrebná, nie ingrediencia, ale jak si to povie? Teraz mi to úplne vypadlo. No, keď niečo... Áno, ja viem, ale úplne mi to vypadlo. Nie, stužka. Stužka? Poď túto, lebo zle ťa vidno. Ježiš, jak si to... Nie, inštruktáž. Ja viem, čo myslíš, ale tiež mi to vypadlo. No, to čo, rekvizita. A rekvizita. Rekvizita na to, lebo teraz ideme točiť. Nejaké zábery do toho intruša, takže to sa... Ty si im o tom už hovoril? Hovoril som, to sa hodí. Tak držte palce, nech máme dobré zábery. A nech sa nanúk neroztopí. Stačí, že sa v tom aute roztopia trubičky. Tož, dúfam, že to vydrží. Ale keby ste ho videli, aký bol smiešný, lebo ja som utekala zo zadu, ešte som nesla babám tvároch na tortu. A jak som išla, videla som, že... tak akože tak kúkol, či nikto nekúka a šprint za trubičkami. Nie, lebo ja som rozmýšľal do poslednej chvíle, či ich mám zobrať alebo nemám. Mm-hmm. No dobré, že prídeme domov niečo sladké, by sa mi možno hodilo a tie trubičky sú také lahodné. Si jeden z malých chlapov, ktorých poznám, možno aj hádam aj možno len dvoch za celý svoj život som spoznal, ktorí majú tak radi sladké. No tak ja za to nemôžem. Ale ja viem, a zlatý si, pusinku ti posílam. Neviem, kto ma vychoval na sladké, ale ojojoj. Asi to bola babka. Ojojoj. Prečo sa to topí, ňuchu? No tak poď rýchlo. Však to sa musia byť dvaja. Nem. Ďakujem, kus čokoláde, Nie, to je vysočné. Ja sa nemám od ťa to ako dostať. Jako bolo na koho točí? Báječne. Celá som sa zasvinila od toho nanuku. Poď. Joj, počkaj. Pozor. Tak, dobre, zvládli sme to. No tak zábery máme potočené. Dúfam, že sa to bude nejak dať dobre tam zostrihať, že nájdem ten správny rytmus. A ideme ešte do DM-ky, pretože Lola tiež dostane svoj darček a keďže ona je teda bez zuba, tak klasicky tie mäkké pámosky dostane a tie majú len teda v DM-ke. Takže ideme tam a potom urobíme doma menšiu oslavu s babami. Máme? Pozri, čo majú. Klobásky? Klobásky. A tu je sofa. Sofa na obale a pálovský prelov. Tak.
No, tu už sa niečo deje, tu už baby začínajú tušiť, že ich čaká slávnostná dobrota. Ale čo sa vlastne čudovať, ja keď som hladný, tiež robím takýto stres. Už iba druhú vrstvu a mám to. No, tu máme položené dárky. Tá sa už nevie normálne dočkať. Hrozné. Včera, keď sme boli v meste, tak sme vám ani neukazovali, že sme sa zastavili v obchode pre zvieratka. Vlastne to sme ukazovali, myšičky. Myšičky. Ale sme tam kúpili takúto novinku. Teda nie novinku ako novinku, ale pre nás novinku, lebo Sofa to ešte nikdy nemala. Je to normálne, že jelení paroch, ale len taká štvrtina. Ináč je to aj tak dosť tvrdé, dosť ťažké. A tento kúsok stál 5 eur. A preto je to také drahšie, lebo by to malo dlhšie vydržať ako také tie gumené kosti a je to prírodnejšie. Tak uvidíme. Zobrali sme radšej taký menší kúsok, že či je to vôbec bude chutiť. Tak uvidíme. To má iná celka. Veľmi drahý dárček. Máma. Tak dúfam, že to neskončí pod vankúšom niekde. Ja hlavne dúfam, že si to zaslúži. No, tak to je druhá otázka. Ja viem za to. Klasika musí byť. Ale keď oni sú v tom také roztomné. Ale je to len na chvíľku, takže... Není to ani nejaké týranie, je? Ale no chvíľku to... Ale no počiaľ, trošku to vydrž. Ale ona by si to nechala, len ona je nervná kvôli tejto... Kvôli jedlu, hej. Ukáž sa mi? Ježiš, ty si krá... Počkaj. Aby si s tým oko nevypichla. Si sedni a ukáž sa, aká ty krásna princezna, ukáž. No, je to taká princezná zemlejna, ale budíš. A tu je pani pionierová, tá drží lepšie. Jaj, tebe to len tak jemnúčko. To len tak jemnúčko. To porad musela ísť na pôde. Hej, hej. Hysterická. Ježinkové rusličky. To chce fotku. Ty si taká roztomilá, neplač. Vy ste zlatuškovci, Lulu. Nehambí sa. Sofi, ale už je toho dosť. Ona sa trošku bojí, lebo teraz ju mám ja na ruku. Nebojí sa, nebojí. Ja to viem, že sa ma ešte trošku stále bojí. Ale nie. Ale áno, ale to je v poriadku, ja jej to nezazlívam. No teraz už všetci prichystaní, tak fotečku. Lula! Poď sem, Luli! Poď sem! Lula, poď... Lola sem nejde, pretože som tu ja. To je očividné. Už ide oslávenec. Sa zdržal. Na toalete. No, kúkaj na nich. Babi, co je? Kde si papáš? Sovka, všetko najlepšie. Buď zdravá, šťastná a poslúchaj. A som ti zničil cepicu. Čo to tu má Sovka? Čo to tu má Sovka hore? Čo to je? Tu, pozri, Sofi. Tu, čo to je? Toto, toto. Sofia. Čo to je? Jej! Čo to je? Čo to je? Čo to dostala Sovka? Je to vôbec papať? Neviem, či budem mať na to zuby. Tatko ti to dá z toho dole. Lola dopapáva svoju tortindu. Sofa jej potajomky krádne kusky. Ukáž, už ti to dám dole. Čo ti tu nechali? Pozri, čo si odbalí. Narodení nové víly. Pozri, ja ti to odbalím, aby sme boli kamaráti, dobre? To je, musíš asi odstrihnúť, vieš? Ja to treba odstrihnúť. Tam je taký ten zinzik. Ježiš, ja by som ti tu čapičku nechala na stalu. Pozri, čo ti tu ešte nechali tvoji rodičia. No to bude dneska kakanička. Od toľkých dobrôd. Podeliš sa aj so Sofou? No.
Čo? Podelíme sa aj so Sofou? Dobre. No ľudia, musím povedať, že vonia to tu skvelé, pretože tu sa kuchtí guláš z hovädzieho mäsa, ktoré nám ešte dala Martuška, ktoré bolo u nás v mrazničke, takže dneska večer to Dubi robí gulášik a momentálne aj nejaký melónik. To je taký test. No a dnes ste videli nové intro naše, hádam po roku a pol konečne. Koľko to nebolo? Nebolo? Podľa mňa aj možno áno. Dúfam, že sa vám páčilo. Robil som to ja. Celý ten proces. Nech sa robí. Takže keď by ste mali k tomu nejaké komentáre, nedostatky, alebo sa vám to náhodou páčilo, tak potom poprosím všetku kritiku teda smerovať mne, hej. Dubi mi len povedala svoj názor, či to môže byť a bola si s tým stotožnená. Takže nadávky teda smerujte mne. Jaké nadávky? Aj pochvály samozrejme, o to viac si to budem ceniť. Ale aj kritika je taká dobrá a posúva vás, čiže možno, že sa tam dalo niečo lepšie, ale mne sa to páčilo vo finálnej verzii, ako ste to videli. No, takže už som si svoje pochválil. Dneska bol dobrý deň, veľa sme toho urobili. Aj keď to možno tak nevyzerá v tom videu, hej? Za týchto 16 minút alebo koľko, ale natočili sme to naše video. Urobili sme babám oslavu. Boli sme natočiť to intro. Hore dole. Ako hovorí, ráno si tu vydrhla celé kvôli obhliadke. Takže dneska to bolo veľmi dobré. A som na teba hrdý, Bibko. Ja na teba. Tu si. Dobre, ideme s dievčatami, lebo Sofie je už nervózna ako vždy. A vonia tu guláš. Ovoňajte. Počkaj, to nebudú cítiť. Nebudú to cítiť, aha. Ajajaj, busť maj. Spíte? Ne. A čo? Ja neviem, ako zaspí. Prečo? Však lebo klasický posledný deň voľna sa mi nechce spať. Ale nie si ani trošku unavený? Ne. Pritulíme sa, možno to pôjde. Keď ma poškrapkáš trošku. To neviem, či vydržím. Tak, aspoň na začiatku a za oba, keď zaspíme, tak bude dobre. Dobre. Tak čaute ľudia, ďakujeme, že ste s nami dnes prežili deň. A vidíme sa už o pár hodín. A ty hýbaj dole s tou kosťou, Sofa. Ja by som chcel ešte povedať, že nebude toto trvať navždy, ľudia. Nebude. To skoré vstávanie, myslím. Dúfam, že to nebude trvať už ani nejak na mesiace. Nebude, ideme het. Vlogujeme, žijeme, cestujeme, užívame si. A to isté želáme aj vám. Samozrejme. No tak povedz už voláke čau. Tak ja hovorím voláke čau ľudia. Ste super, topkoví, najlepší, ďakujeme. Máme vás radi. Dobrú noc. Nech vy aspoň zaspíte dobre.